Mení sa všeobecne záväzné nariadenie, ktoré hovorí o prevádzkových hodinách reštaurácií a pohostinstiev. Mesto bude krajšie, nová výsadba zelene by mala byť zrealizovaná ešte v júni. Rodáčka z Banskej Štiavnice je úspešnou módnou dizajnérkou, svoje modely predviedla aj v našom meste. Raz do mesiaca otvorí Kino Akademik svoje brány špeciálne pre seniorov. Svoj klip Happy má aj naše mesto, videlo ho už viac ako 50 000 ľudí. Prinášame vám pozvánku na najbližšie dni do Kina Akademik. Vítajte pri ďalšom štiavnickom magazíne. Mesto Banská Štiavnica má v pláne v najbližších týždňoch vysadiť verejnú zeleň v hodnote viac ako 3 500 eur. Aj o tom bude jeden z príspevkov. Mája sa v priestoroch Hradnice stretli podnikatelia a obyvatelia mesta s predstaviteľmi samosprávy. Dôvodom bol pripravovaný návrh dodatku číslo 3 k všeobecne záväznému nariadeniu mesta číslo 5 z roku 2011 o podnikateľskej činnosti a určení pravidiel času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území Banskej Štiavnice. Predmetom dodatku číslo 3 je okrem iného úprava prevádzkového času prevádzkární poskytujúcich reštauračné a pohostinské služby pre niektoré ulice v meste. Vyhovieť všetkým sa nedá, nakoľko podnikatelia by si želali mať prevádzkový čas čo najdlhšie, naopak obyvatelia mesta argumentujú nočným kľudom. A tak sa pracovné stretnutie nieslo v znamení protikladných názorov. Na návrhu dodatku k všeobecne záväznému nariadeniu sa v týchto dňoch pracuje. Jeho ďalšie kroky by mali viesť na schválenie do mestského zastupiteľstva. O jeho finálnej podobe vás budeme informovať. V týchto dňoch by sa malo začať s výsadbou zelene na niektorých verejných pozemkoch, a to nie len v centre mesta. Upravená by mala byť aj zelená plocha v časti Križovatka, ktorá je už dlhší čas trňom v oku mnohých obyvateľov. Dňa 12. mája tohto roku vyhlásilo mesto Banská Štiavnica verejné obstarávanie podľa paragrafu 9 odsek 9 zákona o verejnom obstarávaní číslo 25/2006 na predmet zákazky s názvom Úprava verejných priestranstiev, výsadba kvetín, krovín a drevín Banská Štiavnica. Toto verejné obstarávanie bolo ukončené 22. mája. Víťazným uchádzačom je inžinierka Miriam Hušťavová s predloženou cenovou ponukou v celkovej hodnote 3580 eur. Predmetom zákazky je úprava niektorých verejných priestranstiev v našom meste. Je to najmä kruhový objazd na Križovatke, ďalej je to zelená plocha za hríbom a zelený pás pod budovou štátneho ústredného banského archívu. Potom je to priestor oproti budove Slovenského vodohospodárskeho podniku a ďalej je to priestor pri novopostavených bytovkách na sídlisku Drieňova, najmä výsadba okolo chodníkov. Na týchto priestoroch sa počíta s výsadbou najmä kvetín, trvaliek a krovín. Na ulici Kamerhovská pod hotelom Grand Matej bude doplnený vzrastlý strom Javor, na ulici Dolná Ružová bude doplnený vzrastlý strom Hloch. S ukončením prác sa počíta do konca júna tohto roku. Po výsadbe zelene tieto plochy dostanú upravený a estetickejší vzhľad. Treba dúfať, že nové kríky a kvety zostanú na svojom mieste. ...24. mája sa v priestoroch penziónu Cosmopolitan Bowling uskutočnila módna prehliadka banskoštiavnickej rodáčky Petry Kubíkovej Solivarskej. Táto slovenská módna dizajnérka žnie jedno ocenenie za druhým. My
sme v Cosmopolitan Bowling urobili módnu prehliadku tentokrát už druhýkrát. Prvýkrát sme dali priestor tiež Štiavničanom, ale vlastne v strednej priemyselnej škole Samuela Mikovínyho, kde sa predstavili mladé dizajnérky. A teraz sme chceli pokračovať v tej línii štiavnických návrhárov. A keďže Petra Solivarská, teda už zavídatá pani Kubíková, je mimoriadne úspešnou módnou dizajnérkou, tak sme sa rozhodli, že áno, oslovíme ju, či by teda bola ochotná prezentovať svoje modely aj v Banskej Štiavnici. Veľmi rýchlo sme sa dohodli. No a výsledok bol ten, ktorý ste videli. Modelky sme oslovili sme ich verejne. A mladé dievčatá sa prihlásili, sú to študentky aj zo strednej priemyselnej školy Mikovínyho, ale sú to aj dievčatá, ktoré by radi v budúcnosti pričuchli k tomuto remeslu a tak toto brali ako takú prvú príležitosť. Dokonca sme mali aj jednu slečnu, ktorá prišla práve kvôli tejto prehliadke, pretože pozná modely Petry Kubíkovej až z Kremnice. Moda tu vždy bola, či už v Plete, národnom podniku, alebo teda na školách a ja verím tomu, že sa takýmto spôsobom aj znova vráti do Banskej Štiavnice. Na Vysokej škole výtvarných umení som v 5. ročníku, tak minulého roku bol prvý ročník, Best Fashion Graduate 2013. Ja som uvažovala, že tam asi ani neprihlásim, pretože som bola iba bakalár, ale potom som si vrala, že treba vyskúšať, veď len ten pohovor mi dá nejaké skúsenosti, ma možno posunie ďalej, uvidím, ako to chodí. Ja sa možno prihlásim o 2 roky ako magisterka a vyhrám to, možno nie. A bola som prekvapená, keď vyhlasovali výsledky. Ja som len odbehla z jazykovej školy, pozrieť, že ktorá moja spolužiačka si to ocenenie odniesie. A vyhlásili moje meno a nejako som ani nevedela, že to môže byť pravda, som tak stála všetci, že poď dopredu, vyhrala si to. Tak to bolo asi také najväčšie ocenenie. Skúšam množstvo veľa súťaží, samozrejme niekedy sa stane, že ma nevyberú, niekedy ma vyberú. Potom to boli Bratislavské módne dni, tam som bola finalista. Momentálne som v súťaži Gombold Ujra, ktorú organizuje Vyšegrádská štvorka a veľké finále bude v Budapešti, tak som momentálne finalista v druhom kole. Uvidím, ako to dopadne. Ťažko povedať, že či sa orientujem na nejakú vekovú kategóriu, skôr na ľudí s určitým štýlom, kdežto moja moda je dosť ovplyvnená akoby takouto japonskou estetikou. Mám rada unisexové formy, to je odevy, ktoré sú skôr rovné, oversizeové, nezvýrazňujú až tak ženské línie. Niečo medzi takouto ležernou eleganciou. Nemám rada zbytočný dekor, zbytočné vrecká, zbytočné ozdoby, ak tam nemajú teda tú funkciu. Mesto Banská Štiavnica a Kino Akademik rozbiehajú v týchto dňoch pre seniorov z nášho mesta nový projekt. Starší občania si budú môcť raz do mesiaca vychutnať dobrý film v kine a chutný obed v reštaurácii v centre Banskej Štiavnice za zvýhodnenú cenu. Prvé takéto premietanie, určené špeciálne seniorom, sa uskutočnilo 29. mája. Nám sa to veľmi páči, za to aj taká partia z Metu, Pocitňanská, klub dôchodcov seniory. A my na takéto podujatia chodíme radi. Je to pekné, mne sa to asi bude páčiť, neviem, čo to bude, ale som rada, že sa niečo pre starších robí. Ja sa na to teším, i keď nie som ešte seniorka, ale máme poukazy kultúrne, ktoré dostávame zo školy, takže pevne verím, že za 1 euro využijeme aj ten poukaz, že prídeme aj cez leto, cez prázdniny, takže fajn. Ja som veľmi rád, že ste si dnes našli taký netradičný čas, cestu do nášho kina, kde by sme dnes chceli začať taký cyklus premietaní pre seniorov a pre tých, ktorí majú o tej 10. čas. Ak chceli by niečo dobré zažiť, stretnúť sa s priateľmi, možno podebatiť pri obede, vidieť nejaký dobrý film a stráviť pekný deň.
Dnes premietame prvýkrát pre seniorov, je to vlastne špecifické premietanie, ktoré ponúkame v dopoludnejších hodinách a je orientované práve na starších ľudí. Trošku sme sa k tomu dopracovali po vzore Českej republiky, kde to funguje veľmi úspešne a strašne veľa ľudí na to chodieva. A výhodou toho predstavenia je to, že je to spravidla nový film, ktorý je ponúkaný za zvýhodnenú cenu a väčšinou sú to také vďačné divácké tituly, ktoré sú buď české filmy alebo dabované, to znamená, že tí seniori s tým nemajú problém. My dnes uvádzame Babožesky 2, čo je taký úspešný film a myslím si, že tým, čo prišli, sa bude páčiť. Tieto projekcie chcem robiť vždy v posledný štvrtok, mesiac od 10:00 do poludnia a nadväzujeme na to aj s ponukou denného menu v blízkej reštaurácii, takisto za zvýhodnenú cenu a prípadne ďalšími aktivitami. Dnes sme mali prednášku mestskej polície o tom, že na čo si treba dávať pozor v letnom období, na nejakých podomných predajcov a tak ďalej. Takže sa mi tu aj taký balík služieb pre tých seniorov a verím, že sa nám to podarí zrealizovať úspešne. Americký producent, rapper a spevák Pharrell Williams zverejnil koncom minulého roka videoklip k piesni Happy. Odvtedy ošiaľu s menom Happy podľahli už viaceré krajiny, ktoré vytvorili vlastné videá a prezentujú v nich to najlepšie, čo doma majú. Nezaostáva ani Slovensko, svoj Happy klip majú Vysoké Tatry, Bratislava, Košice, Trenčín, Banská Bystrica, Liptov, ale aj naše mesto. A práve to naše banskoštiavnické video má na internete za 8 týždňov takmer 52 000 pozretí. Prvotný nápad bol vlastne Janky Takáčovej, ktorá ma oslovila cez internet, že by chceli natočiť happy video v Štiavnici a oslovila ma, že či by som to potom aj zostrihal tie zábery. No a ja som sa ponúkol teda, že by som to celé zorganizoval, že by sme to tak spolu spravili s tým, že sme dali na internet oznámenie, že budeme točiť happy video v Štiavnici, aby sa nám čo najviac ľudí nahlásilo. Po tomto oznáme som čakal trošku väčšiu aktivitu ľudí, ale v konečnom dôsledku sa potom nazbieralo dosť ľudí na to, aby sme vyplnili ten čas, ktorý je tam potrebný. Mali sme niektorých aj náhodných ľudí, ktorých sme oslovili. A väčšinou to boli také naše štiavnické ikony, ktorých sme tam vyslovene chceli. A chceli sme Edka. Určite sme chceli Edka, ale Edko nám odmietol. Potom sme stretli Arpiho, ktorý je tiež známy v Štiavnici a ten bez problémov nám zatancoval, dal nám choreografiu. Nakoniec sme oslovili Valiku, aby nám zatancovala, ktorá zo začiatku nechcela, ale nakoniec nebol problém a ako náhle mala vidinu aspoň nejakých tých drobných, tak nám zatancovala. Rozmýšľali sme rôzne miesta v Štiavnici, na ktorých by sme točili a vlastne deň dopredu som si prichystal nejaké také oporné body, ktorých by sme sa držali, ale niektoré sa menili aj počas natáčania. Ľudia spontánne tancovali, ako prišli. Myslím si, že nikto si nechystal nejakú špeciálnu choreografiu. Všetko to bolo také spontánne, také živé a tým pádom také aj veselé. Po zostrihaní videa som zavesil na Facebook, samozrejme odkaz. Nečakal som až takú odozvu, aká bola. Boli veľmi pozitívne komentáre na to, čo ma veľmi tešilo, lebo v podstate celý ten nápad bol taký spontánny, takže odozva bola dobrá. S odstupom času má video teraz skoro 50 000 pozretí na YouTube, takže to nás veľmi teší a bolo zaradené aj do svetovej databázy Happy Videí.
said, because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't none bring me down. The love is too high to bring me down. Can't none bring me down. I said, because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. V kine Akademik sme sa v júni rozhodli posunúť trošku tie premietacie časy k neskorším hodinám, vzhľadom k tomu, že je pekné počasie. 1. júna budeme premietať opakovane Rio 2, nakoľko tento Animax zaznamenal veľký úspech a stále má vysokú návštevnosť a myslím si, že je to jeden z najvydarenejších v tomto roku, takže ho ponúkneme znovu 1. júna o 16. hodine. V stredu 4. júna budeme mať americkú komédiu Susedia na odstrel. Je to taká ľahšia komédia, veľmi svieža, je tam konflikt dvoch generácií, ktoré sa musia vysporiadať s tým, ako budú spolu žiť. Sú tam zaujímaví mladí herci, také tie idoly súčasné, takže dúfam, že prilákame aspoň mladých ľudí. Yes. What do you got there, sweetie? Got a balloon? That's not a balloon! Oh, Jesus! Oh, gross! Are you ready for a show? This is an expensive bush. I'm sorry, I felt inspiration. I'm about to rip it out of the ground. Ah! Use the hips, it'll come easier. Come on! There it is. Just stop doing this stupid stuff! Why are you dressing up like Robert De Niro? Are you talking to me? I get what you're doing. Watching you. I'm watching you, Parker. Od 5. do 7. júna bude v kine prebiehať popri bežnom premietaní aj taliansky festival filmu. Rozhodli sme sa zaradiť filmy talianske, ktoré boli ocenené na rôznych festivaloch, keďže mali veľký úspech, mal francúzsky festival, tak sme sa rozhodli teraz pre taliansky festival. Súčasťou talianskeho festivalu je tam aj premietanie filmu Veľká nádhera, ktoré získalo veľmi veľa ocenení a v tom francúzskom feste sa pýtali, že či nebudeme dávať tento titul, takže ho opakujeme pre veľký záujem. Sedimentato sotto il chiacchiericcio e il rumore, il silenzio e il sentimento, l'emozione e la paura.
gli sparuti incostanti sprazzi di bellezza e poi lo squallore disgraziato e l'uomo miserabile. V piatok teda 6. júna dávame klubový film s názvom Vlhké miesta. Už nadpis hovorí, je to niečo podobné ako francúzsky film Život Adèle o mladej dievčine, ktorá spoznáva svoju sexualitu a bojuje s ňou, prijímajú, ale je to veľmi zaujímavé natočený titul. Aber wenn Sie Tipps für die Erziehung brauchen, dann helfen wir Ihnen gerne.